Ahoj. Od nervov rozbíjal športové pomôcky. Obľúbený herec Milo Král sa občas vedel poriadne rozčertiť a táto emócia prekvapila aj jeho samého. Po nakrúcaní si rád občas zašportujem. Milovi Kráľovi robí dokonca sparinga ďalší fešný herec. Ja mám rád šport a pohyb, rekreačný. Budem si občas zabehnúť, hrám tenis, badminton s Ďurom Hrčkom, skočíme zahrať. No tak, čo sa dá, bicykel, plávanie, toto a lyžovanie v zime, to mám rád. Viete prehrávať alebo chytíte amok? Lebo vy chlapi občas to tak máte, že proste neviete prehrávať. Ťažko, ale s vekom to už viem trochu regulovať. Keď som bol mladší, až dieťa, veľmi ťažko som znášal prehry. To moji súperi by o tom vedeli rozprávať. Častokrát po prehratom zápase, čo viem, v ping-pongu po nich letela raketa, alebo niekoľko tenisových raket som zase o tú antuku aj rozmlátil, takže, ale snažím sa, rovnako ma to štve vo vnútri, ale už to viem ako korigovať, že to nedám tak najavo. A tak toto vyzerá, keď sa herci stretnú oproti sebe v turnaji. S Ďurom sa tak doťahujeme, raz vyhrá on a raz ja, a mal takú sériu, kedy niekoľkokrát za sebou vyhral on a to som mal vždy veľmi ťažký večer, až celú noc by som povedal. Ja by som to v živote do vás nepovedala. Ani ja. Martina Štefánko.